Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Zoo. To je zložené, podstatné meno, zloženina, kde máme najskôr zvieratá s arabskou koncovkou pre množné číslo. Bahçesi. Bahçe je záhrada, bahçesi je privlastňovanie. Nie je to genitívna konštrukcia, lebo nám tu chýba genitívna koncovka. Takže je to zloženina. Aj keď sa píše osobitne ako dve slova. Hastanede büyük bir bahçe var. V nemocnici existuje veľká záhrada. Čítam im knihu na letisku. Ja. Ben. Na letisku. Havalimanında. To je tiež zložnina, ktorá sa však píše spolu. Hava je vzduch, liman je prístav, takže letisko je ako keby vzdušný prístav. Potom máme tú privlastňovaciu koncovku i, havalimani. A keď po privlastňovacej koncovke v tretej osobe chceme pridať ďalšiu koncovku, tak musíme vložiť spojovaciu hlásku na. A tá koncovka je lokálna koncovka. Takže som v prístave a čítam im. Ja v prístave im knihu čítam. Okurum. Hayvanat bahçesindeyiz. Sme v zoo, pretože tu je koncovka D. Bahçesindeyiz. Ako v záhrade a is, my sme v záhrade. My sme v zoo. V supermarkete je supermarket, keď majú syr a olej, chýba mi tam ten úvod v supermarkete. Supermarkt, tuším je to tak, a v bude T. Supermarkte. Majú tam predsa tiež to Ečko. Supermarket, supermarkete. To som si tuším pomýlil s nemčinou, tam je to supermarkt. Je to tak. Bahçede çocuklar var. V záhrade sú deti. Urobím z toho vetu. Záhrada. V záhrade. Deti. Sú. V záhrade sú deti. Letisko je veľmi veľké. Veľmi veľké čokbík, to už máme. Takže letisko, tá zloženina. Hava, ako vzduch, liman, prístav a koncovka zloženie, privlastňovacia koncovka. Hava, limani, čokbík. Kumsalda, havuz var. Kumsalda, kumsal je pláž. Na pláži Kumsalda je bazén. To malo byť Kumsalda, ale uznalo mi to aj tak a nepísalo ani chybu. Havuzda çocuklar var. V bazéne sú deti. Supermarket küçük. Supermarket
je malý. Tak sa to píše normálne supermarket. Kuşlar limanda balık yer. Kuşlar, to sú vtáci. Limanda, liman prístav, limanda v prístave. Rybu, ryby jedia. Vtáci jedia v prístave ryby. Ördekler denizde. Kačice. Denizde. Sú v mori. Denis more, Denis de v mori. Perfektne.